teraz poďme na hokej. Svoj turnaj totiž odohralo HK Nové Mesto, ktoré síce neskončilo na popredných priečkách, ale získalo veľa herných skúseností. Uplynulá sobota na zimnom štadióne patrila hokejovému turnaju. Išlo o druhý ročník vianočného turnaja, ktorý bol určený deťom narodeným v rokoch 2007 až 2008. Organizátorom pritom nebol nikto iný ako hokejový klub Nového Mesta nad Váhom. Tento rok sme vymysleli možnosť vyhrať putovný pohár, ktorý vlastne mužstvo môže celý rok sa píšiť putovným pohárom. Turnaja sa zúčastnila 6 tímov, ktorými okrem domácich boli Hamuliakovo, hokejová škola Zdena Cigera, HK Nitra, Piešťany a Detva. Jeden zápas prebieha vlastne na jednej polke, hráme 2x15 minút s tým, že deti sa stredajú po minútke, hráme 3 na 3 plus brankári. Systém turnaja bol pritom jednoduchý, každé družstvo odohralo proti každému súperovi po jednom zápase. Čiže deti vlastne za ten deň odohrajú 5 zápasov, čo myslím si, že pre túto vekovú kategóriu dosť a určite to pomôže tým chlapcom aj do ďalšej budúcnosti. Ako bolo spomenuté, pre víťazov bol pripravený putovný pohár, no to nebolo všetko. Prvé 3 miesta dostávajú normálny pohár a plus tomu dostávajú ešte každé miesto na 1. a 4. mieste medailu pre to dieťa. Vytúžený putovný pohár napokon získalo družstvo z Hamuliakova, striebro zostalo hokejovej škole Zdena Cigera a bronzové kovy skončili v rukách Piešťan, no a domáce HK Nové Mesto obsadilo posledné 6. miesto. Juraj Juríšek, televízia Pohoda.